Pod taktovkou základnej školy Móra Jókaiho, mesta Komárno, Zväzu maďarských pedagógov na Slovensku, protestantského vzdelávacieho spolku Maďarov žijúcich na Slovensku, ako aj mestského kultúrneho strediska v Komárne sa už po piaty krát uskutočnil ako sprievodné podujatie Jókaiho dní recitačný festival, ktorý nesie meno Attilu Kasáša. Cieľom súťaže pomenovali po tragicky náhle zosnulom talentovanom hercovi je upriamiť pozornosť na mladé domáce talenty. Az idén három kategóriába hirdettük meg a fesztivált, tehát az alapiskola alsó tagozatos, felső tagozatos és a középiskola diákjai számára. V tomto roku sa na festivale súťažilo v troch kategóriách, nižší a vyšší stupeň základnej školy a strednej školy. Charakteristickým pre tento recitačný festival je, že popri vlastnom výbere je každoročne určená aj tzv. Povinná báseň. V tomto roku to bolo dielo Vöröse Sándora. Porota je zložená z odborníkov zo Slovenska i Maďarska. Így Kaszás Attila volt pályatársai, a zsűriben foglalt helyet Pápai Erika, Wenzel Vera, illetve Dengyel Iván a Víg Színházból. A Komáromi Jókai Színházból Fabó Tibor, Molnár Xenia és Röcsek Anita, valamint a pedagógus... Pozvanie prijali bývalí kolegovia Attilu Kaszása, Erika Pápai, Vera Wenzel a Iván Dengyel z budapešťanského divadla Víg Színház. Z komárňanského Jókaiho divadla do poroty zasadli Tibor Fabo, Xenia Molnár a Anita Svrček. Do Komárna prišla aj predsedníčka Maďarského pedagogického združenia dramatikov Dolmaň Mária a jej kolega Körömi Gábor. Samotný festival bol rozdelený na dve časti. Bolo jedno semifinále, kde súťažiaci prednášali povinné dielo i vlastný výber. Následne porota zaradila súťažiacich do hodnotiacich pásiem. Zlatého, strieberného, respektíve bronzového. A držitelia zlatého pásma sa potom popoludní v dôstojníckom pavilóne zúčastnili finále, kde o víťazoch rozhodla 8-členná porota. Tá vybrala aj držiteľa hlavnej ceny, ktorú pred 5 rokmi založil Zväz maďarských pedagógov na Slovensku spoločne s partnerskými organizátormi ceny Attilu Kaszása. V tomto roku sa držiteľom tejto ceny stal študent Štúrovského gymnázia Pálint Glazár.